Dobrý večer prajem, zdravím všetkých našich voličov. Podľa aktuálnych čísel, ktoré sme sa práve dozvedeli, vyzerá to tak, že strana Sloboda a Solidarita bude zastúpená v Slovenskej národnej rade. Chcem sa veľmi pekne a úprimne poďakovať našim voličom, všetkým tým, ktorí verili v to, že strana ako je Sloboda a Solidarita, liberálna strana, pravicová strana, patrí do slovenského parlamentu a že nám dali opakovanie dôveru. Po 20 rokoch sme jedinou stranou, prvou stranou, ktorá nebola tu iba na jedno volebné obdobie, ktorá skrátka potvrdila to, že patrí do parlamentu. A takisto mňa osobne teší, že ako veľa ľudí ocenilo to, že sme stranou, ktorá nemá žiadne korupčné kauzy a ktorá mala s odstupom najlepší program. Veľmi pekne ďakujem. Takisto sa chcem poďakovať našim členom, našim sympatizantom, všetkým tým, ktorí bojovali za úspech strany SAS a som aj z tohto dôvodu veľmi rád, že sa to podarilo.